Veľmi sa teším, že môžeme tu byť vo Vacove teraz. Prišli sme z Píšpeku s dvoma skupinami, tanečníkmi a hudobníkmi. Ja si myslím, že tie stretnutie sú veľmi užitočné, dôležité, hoci kedy, aj samozrejme aj teraz pred parlamentnými voľbami. Ja si myslím, že je to veľmi dôležité, to spoločné prežívanie kultúrnych zážitkov, a keď sa stretneme tu alebo tu na severnom Maďarsku, alebo hoci kde v krajine, to vždy je veľká slávnosť, môžem povedať, lebo sa tešíme jeden druhému. A ako vidím, aj teraz je taký pekný, kvalitný program, čo nám ukazuje, že naša kultúra ešte žije. Tomu sa veľmi teším, že aj deti sa naučia tie naše zvyky, naše tance, náš jazyk, a s tým si myslím, že naša spoločnosť bude žiť aj naďalej.